Aj v roku 2019 pokračuje séria Programujeme s Yetim, podséria, kde sa učíme programovať využitím stránky Robomisia. Momentálne sme v časti cyklická výzva, kde sa rozhodujeme medzi tým, či použijeme opakovanie n-krát, alebo si vyberieme cyklus opakuj pokiaľ. Pokiaľ je nejaká podmienka splnená, vykonávame nejakú činnosť. Ak podmienka nebude splnená, prechádzame na ďalší riadok kódu alebo ukončíme program. Máme tu level cikcak plus, nie je tu žiadne obmedzenie. A musíme sa rozhodnúť, akým spôsobom sa dostaneme do cieľa. Mohli by sme letieť dvakrát doľava, potom až na toto miesto, takto šikmo a až do cieľa. Nemáme máme 8 blokov, môžeme použiť maximálne. A to by mohlo ísť. Takže začneme s cestou. Som povedal, že sem, ale môžeme ísť, a to je vlastne jedno, môžeme ísť sem, môžeme ísť len sem. Tu aspoň ušetríme jeden blok, takže najskôr budeme letieť doľava, sme tu. Potom to zopakujem trikrát, let doprava, takže som tu. 1, 2, 3, 4, 4 krát doľava. Mal by som aj na tomto mieste. 1, 2, 3, 4 krát doprava. No a môžeme vyskúsať, či som niekde neurobil chybu. Zatiaľ to vyzerá byť v poriadku. Dúfam, že si môžem spolu s vami povedať vakata. Majte sa.